Anton, som naozaj rád, že sa pridáš do tímu. Miro, teším sa na spoluprácu. Predtým, než ti ukážem ten dom, tak ti ukážem trošku okolie, lebo to naozaj fakt ako čarovné prostredie. Inak tu budú super prechádzky a hlavne je tu aj krásne jazero. Čo ty na to? Super, poďme to ukázať. Tak to, že tu je takéto jazero, ktoré v zime takto nádherne zamrznuté, môže človek kľudne využívať aj na korčulovanie a pri tom dome je to za mňa absolútne skvelá vec. Takže verím, že tí budúci majitelia si to tu perfektne užijú. Mimochodom, okrem predaja nehnuteľnosti robíme aj výkupy, to znamená, že keď zákazník má nejakú neočakávanú situáciu, tak výkupom nehnuteľnosti vieme urýchliť celý ten proces. A taktiež robíme aj s predajom vozidiel, kúpa predaj, a tým Mini Cooprom, čo sme práve prišli, tak aj ten aktuálne predávame. Wow, toto prostredie je naozaj skvelé. Tak čo povieš? Toto je fakt 15 minút od Bratislavy? Áno, je.